Ні, що ті познають тенько звук. Вода. Ріка. В тому припаді вах. На стрідному поважі лежі місто. Тренчин. А там зникав тенько фільм. Денно-денне тисяці людей ходять до праці. В подстаті так, як я. Všetci vás vnímajú iba ako rieku, ktorá preteká Trenčínom. Ale v prvom rade je to voda. A život, ako ho poznáme my, nemôže existovať bez vody. Je 15. september. Leto už pomaly skončilo. Tak som sa náhodne vybral s kamerou k váhu. Má to 30 minút peší z najväčšieho trenčanského sídliska Juh. Akurát prebieha čistenie váhu a tam, kde najdlhšia rieka Slovenska plnila korito, tečie teraz iba malá riečka. Váh odhaluje to, čo dlho ležalo na dne. Hladina je o 2 až 3 metre nižšie, než je to bežné. A tak z najdlhšej rieky Slovenska sa stal najdlhší potok Slovenska. Tieto miesta veľa Trenčanov dobre pozná. Ľudia to hľadajú relax, či už vo forme vodných radovanok alebo rybárčenia. Je zvláštne, že niektorí ľudia hľadajú relax v tichu miestneho lesoparku a niektorí to. Nič. Len hukot vody. Hukot vody 24 hodín denne, 7 dní v týždni a 365 dní v roku. To stavidlo. Po celý rok tu stretnete ľudí, či už športovcov, psíčkarov, rybárov, zamilované páriky alebo relax hľadajúcich Trenčanov.
Týmto ľuďom neprekáža hluk v relaxovaní. O 300 metrov vyššie, proti prúdu, už váh teče bez zvuku. Bez zvuku možno, ale určite ne bez života. Až tu vidíte rozdiel medzi výškou vodnej hladiny dnes a inokedy. Na brehoch Váhu vznikli obrovské štrkové pláže. Tento fakt očividne vyhovuje nekonečným krdlom kačíc, valajúcich sa na brehoch v snahe čo najviac využiť slabé teplo jesenného slnka. Po dlhšom čase dokonca vidno aj čajky. Čierna ovca medzi kačicami. Na tomto brehu sú hnedé kačice. A o 100 metrov ďalej čierne. Asi sa nemajú radi. Každý má kúsok svojej pláže. Miesta je tu až moc. Učebných pomôcok na výuku hádzania žabiek. Po brehoch sú porozhadzované kmene obrovských stromov, ktoré voda bere zo sebou počas jarných záplav. Vtedy býva hladina o meter až dva vyššie, než je normál. Prázdna lodenica, opustené móla, žiadne kajaky, žiadne lode, žiadne motorové člny ťahajúce za sebou vodných lyžiarov a žiadny odvážlivci skákajúci z mostov. Iba kačice. Tieto zábery sú točené na miestach, ktoré sú vzdialené iba 10 minút chôdze od centra Trenčína. Asi 100 metrov od najfrekventovanejšej ulice v Trenčíne, ale keďže je 15. september,
sviatok 7 bolestnej Panny Márie, je tu relatívny kľud. Pod železničným mostom sa dajú často vidieť ryby, ktoré by veľa ľudí radšej videlo niekde inde. Keď nie na tanieri so zemiakmi a šalátom, tak aspoň na háčiku svojej udice. Labute si tiež prídu na svoje. Pláž na ostrove, ktorá je v lete plná opalujúcich sa ľudí a blázniacich sa detí, sa premenila na tiché a kľudné miesto. Labute celý deň brázdia pličiny hlavami pod vodou a filtrujú z bahna na dne váhu, rastliny, larvy, červíky a inú háveť. Mladé labute vysávajú dno a hľadajú potravu, aby mohli zhruba za 2 mesiace odletieť do Stredomoria, kde prečkajú zimu. Ale na budúci rok, keď sa sem vrátia, asi budú moc prekvapené. Vo váhu už bude o 2 metre viac vody a ich dlhé krky budú veľmi krátke na to, aby dočiahli na dno. Pod potopenými stromami sa ukrývajú ryby. Ja som ešte nevidel rybárov. Asi je zakázaný lov. Teraz, keď je voda plitká a relatívne čistá a je vidieť dno skoro celého koryta a v ňom všetky ryby, rozmýšľam nad tým, že pri bežnej výške hladiny a bežnom množstve vody tých ryb moc nie je. Keď sa bude za 10 rokov čistiť koryto váhu, prídem sa pozrieť, či ešte nejaké ryby vôbec bude vidieť. Na dne je len veľmi ťažko vidieť mladú ščuku. Jej šupiny úplne splývajú s dnom.
Takto maskovaný predátor v tejto dobe asi nemá problém s potravou. Priamo pod železničným mostom, pri brehoch vysypaných veľkými kameňmi, ktoré sú pokryté škeblami a pripomínajú koralové útesy, sa tesne pod hladinou preháňajú tisíce mladých rýb. Medzi kameňmi je vidieť ostrieže. Nehybne som pozoroval ryby pod hladinou a ani som si nevšimol, ako ku mne priplávala ondatra. Tá hľadá skrýše a rôzne diery, ktoré boli ešte pred mesiacom pod hladinou. Veľa ich žije v potoku Teplička, ktorý tečie popri sídlisku Sihoď. Rastlinami zarastené brehy im tam poskytujú dobrý úkryt a tým aj ostatné veci potrebné pre život. Uvidíme, či tieto zvieratá, ktoré som dnes stretol na náhodnej prechádzke s kamerou po brehoch Váhu v Trenčine, stretneme aj za rok, za dva, za päť alebo za 10.